Ahojte rodina, sme na letisku v Lisabone a chystáme sa letieť z Lisabonu do Bostonu a stráviť 3 mesiace v Amerike. Toto koľko môže vážiť? Toto okamžite vyhoď. Teraz som si ju kúpila 400 ml, to je 400 gramov. Sme na 24 kg aj 500 gramov. To nič nevyhodí. To nevyhodí. 23. 9. No, takže náš let bol zrušený. Naša cesta za Veľkú Mláku začína bombovo. Sme v Lisabone na letisku, náš let z Lisabonu do Barcelony bol zrušený, takže dneska sa do Ameriky, čo Sára, nedostaneme. Ale všetko zle na niečo dobre. Ja to celkom zvládam. No krám. Sára má toho viac. No, Sára na červenú sa neletí. Hýbeme sa, mali sme odchádzať od 2:00, je 6. Naše lietadlo je na ceste do Bostonu a my sme na ceste do lietadla v Lisabone. Vonku prší, práve sme našli príspevok o Started Up, že krupy rozbili totálne lietadlo na Švechate vo Viedni. Alebo teda bol to let, tuším, z Nemecka na Švechat. Nie, z Malorky na Švechat, presne. Z zaujímavej cesty sa stáva ešte zaujímavejšia, lebo sme docestovali do Barcelony po 4-hodinovom meškaní, ale zmeškali sme let do Bostonu. Takže teraz čakáme v rade, ktorá ide, vám ukážem. Poza ten stĺp, sem a tam a sem a tam a ideme až k tým okienkam. Najideálnejší scenár je, že nám dajú hotel, preplatia taxík, raňajky, obed a druhý let nám dajú zajtra po obede. To je bol ideál. Keďže máme stratenú batožinu, musím ísť do stratenej batožiny a nájsť naše kufre. Takže Sáru som nechal čakať v rade a ja idem hľadať kufre. Pol druhej v noci, všetko sme vybavili, nemáme batožinu, máme hotel a zajtra ráno 7:30 musíme byť naspäť. A namiesto priamého letu Barcelona-Boston ideme zajtra ešte so zastávkou v Madride. God bless America. Nie je to tu špatné. No super, ale môže tu iba 3 hodiny. Na letisku sa nám podaril prvý úspech. Máme naspäť naše kufre, Sára čaká na check-ine, takže ideme tam odniesť na kontrolu a do lietadla do Madridu. Dúfam, že to bude bezproblémová jazda. Náš slavný Vueling nám nezabukoval letenky do Bostonu, iba do Madridu, takže nás poslali na Customer Service of Vueling vypýtať si nové letenky. Náš let o 9:00 do Bostonu nestíhame, lebo sa akurát zatvára gate a budeme musieť počkať, čo nám povedia tetušky o ďalších letoch do Ameriky. Život. Drahí veriaci, neuveríte, teraz máme letenky z Barcelony do Madridu 9, 10, 15 a potom máme letenky z Madridu do Bostonu o 12:30. 20. O jednej letíme. Tak, o jednej letíme. O 3:00 sme tam. Prebukovali sme si autobusy, takže o 4:00 ideme z Bostonu do Portsmouthu, o 6:00 sme v Portsmouthe. A dúfam, že Nancy Colby alebo niekto iný po nás príde tam. Nikdy som takto ešte necestoval s takýmto miliónovým meškaním. Idem vyplniť asi formulár, nech mi dajú nejaké prachy. Aby som si v Amerike mal za čo kúpiť americkú vlajku. Mama, oco, keď to pozeráte, všetko je v poriadku. Sme živí, zdraví, celí, akurát unavení. Práve sme pristáli v Bostone, v Americe. No už vidím vlajku. Môžem tu natáčať? Welcome to Massachusetts. Massachusetts. To je povedať. Massachusetts. No a ideme na vízovú kontrolu, tuto pred nami. Dobre, čo mi treba? Už vypni. Sme v Amerike 10 minút a Sára na vec našla peňaženku. Musím ju pochváliť, správna Slovenka nechala všetky doláre, všetku hotovosť, všetky karty a doklady v peňaženke. Išla ju odniesť na Custom Service. Karma, to mi to vráti raz. Prvý rozdiel bám, že v Amerike v autobuse môžeš papať. Jedlo v Portugalsku v Flixbusoch zakázané.
príde po nás Erik. Erik je chalan, ktorý v zoo vozí ľudí na ťavách, lebo na Floride dole majú farmu s tropickými zvieratami. Slony, žirafy, ťavy, torožca a hrocha, tuším. Here is Erik and his truck. What are you doing vlogging stuff? We are doing vlogs. What? That's what you're doing all summer? But I can't do it in English because my English is not really good, so it's my helper here. One is here, second one is here. Erik nás zobral na nákup. Náš prvý spoločný nákup v Amerike. Ja, Sara a Erik. Rodina po náročnej ceste do Ameriky, no bola náročná, nebola až taká strašne extrémna. Sme v Yorku, v meste, kde budeme tráviť celé leto. Budeme pracovať v zoo, uvidíme, či sa nám podarí pracovať v bare. A uzatvárame túto kapitolu, cestujeme do Ameriky. Teraz už budeme len natáčať, cestujeme po Amerike.